Takže vidíte, že mám tu teraz novú kuchyňu a tá moje, to je moja stará kuchyňa ešte v bytiku, kým ešte nie je prenajatel predaj, tak si ešte chvíľku užijem. Užívam si to bez pocitu viny. Teraz je bohovská doba, lebo teraz všetko zreje a jedna z najbohovskejších vecí, ktoré existujú, sú višne. Višne to je podľa mňa úplne luxusné ovocie, to je o mnoho lepšie ako nejaké pomaranče, papája, že nejaké hovadiny. Toto je báječná vec a ja z toho robím džem, čo si tiež povieme, ale vždycky sa aspoň raz alebo dvakrát musí stať, že urobím kysnutú štrúdlu. No len kysnutú makovú štrúdlu s višňami, to je bohovská vec. Tieto som odkostkovala, sama vlastnými rukami vidíte. A to je nič, to vôbec nie je ťažká robota, je to asi kilo višní. A normálne som to rukami odkostkovala, trvalo mi to 20 minút. Takže to, keď budete dvaja, tak za 10 minút máte urobené, takže tohoto sa nebojte, ale odkostkujte ich, lebo vyplúvať kostky, keď jete koláč, to je čistý hnus. Takže máme urobené višne, to je základná vec. Urobíme si kvások, dáme asi, čo ja viem, robíme ešte tu asi z pol kila múky, takže dáme nejakých 1,5 deci, dám to zohriať do mikrovlnky. Polku kvásnic a necháme to takých 10 minút nažiť, dobre? Takže idem si oddychnúť. Nejdem si oddychnúť. Medzi tým, kým to nažíva, tak spravíme si cesto. Zoberieme si tak pol kila hladkej múky, nemusíte to nejak vážiť, vidíte po sáčku, to je každý. Tak, múku máme, ešte dám vajíčka, dám také dve žlka stačia. Polku masla tam dáme, bude menej podľa toho, jak chcete, ale zase bez masla to bude hneď suché. A to je všetko. Medzi tým nám tam trošku nažila už táto krása. Kvasnice už sú pekné. Čerstvé sú najlepšie. Niekedy ich aj mrazím, to nevadí, ale lepšie sú čerstvé. Tak, s tým cukrom to sem dáme. Nemusíte veľmi cukrovať cesto. A ideme teraz urobiť z toho tuhé, pekné cestičko. Zakriem utierkou a nechám na hodinku a niekde, hoci kde položené. Dobre? Pri izbovej teplote. Keď ste dali to cesto odložiť na hodinu, tak musíte okamžite začať robiť plnku. Pretože keď tú plnku budete robiť neskoro, toto je A, tak vám nevychladne. Dobre, takže plnka maková sa skladá z maku. Cože? Ja používam mlieko, pretože si myslím, že to je také lepšie. Ale môžete aj vodu tam dať a mak normálne melie. Takže toto si nevšimajte, že tam dávam nejaký mak kúpený. A prosím vás, ak budete kupovať mak, tak nekupujte vás maková plnka alebo nejaké také čosi, lebo tam vôbec mak není, tam je strašne malo maku. Normálne kupujte 100% mak. Dám tam cukor. Bohužiaľ dosť veľa, ja neviem koľko. Koľko chcete vy. Ono bez cukru ten mak nebude. Akože nerobte si ilúzie, že toto nejako bez cukru dáte, nedáte. Trošku trojinku prevariť, netreba to nejak variť, čak načo. Ale aby z toho bola taká konzistentná čmajda. Postruháme citrónovú kôru, dáme tam aj citrónovú šťavu, ale nemusíme veľa, lebo višne sú kyslé. Táto hustota je fajn, akurát, lebo to viete pekne rozprestrieť na to cesto. Hodinka ubehla, krásne cestičko, pozrite, no. Fantastické. A keďže nemám dosku, lebo som v núdzových podmienkách, tak som si povedala, že urobím to na stole a nemám dokonca ani válček na štrúdlu, tak to bude sranda. Ak to bude vyzerať, uvidíme. To ste ešte nevideli. Normálne to takto rukami nejak vyklapka. No to ste zažili toto, prosím vás pekne. To cesto je tak pevné, krásne. Teraz dáme ten mak. Keď mi trochu ostane nevadiť na domrazničky, nič sa nedie. Ale on neostane, skôr naopak. No. Tak. Dobre. A teraz tam normálne dáte len tieto višničky. Ťap, ťap, ťap. Jeden za druhým. Poďme, poďme, poďme. No. Teraz idem to zatačať. No. Zatiaľ to vyzerá, že ľahko. Ježko, vypočí. Tak. No teraz sa mi urobila tu na diera. Čo? Nevadí. Teda keby aj vadilo, tak čo s tým? Zalepíme. Nemusíte dávať papier, ale ja dám, lebo ten papier je strašne bolí. No a teraz som zvedala, jak to spravili. Nemám poňatia. Tak. Tak, výborne. No, trošku mám problém, že som urobila tú štrúdlu príliš
mouku. Zuberiem si vajíčko. Vajíčko celé. Potím. No a šupstím do truby. Na 150, ale myslím, že ona je tak veľká, že na 180 stupňov budem ešte dať. Pozrite na toto, ja som vám to hovorila, toto je rock and roll, toto je nádhera, pozrite na to. To treba hneď zjesť, čo sa nebojí teda. Dáme tam trochu cukru navrch, aby to bolo ešte krajšie. Úžasné čosi, pozrite na to. Tak vám prajem dobrú chuť, recept nájdete na stránke, keď ste boli trošku z toho zmetení, tak ja vám recept napíšem na stránku, dobre? Tak dobrú chuť vám prajem.